Vítam vás pri ďalšom dieli našho podcastu. Dneska tu máme Joža Králika. Dnes sme to už dohadovali celkom dlho, že kedy to spravíme, kedy to nespravíme a nakoniec prišiel ten čas. Takže Jožo, povedz, kto si? Ahoj, ďakujem veľmi pekne, podarilo sa nám teda stretnúť. A kto som? Hej, ako ja som taký človek, ktorý... Mám sa tak ako charakterizovať, hej, keď to tak poviem. Predstav sa, máš taký, jak sa to volá, pitch? 30 sekúnd máš tvoja výťahová reč. Moja výťahová reč. Dobre, no ja som v podstate človek, mám také dve časti, čiže jedna je charakterová a jedna je taká hodnotová. Ja som človek, keď charakterovo, tak v podstate som od prírody optimista. Som človek, ktorý je kreatívny. Moja akože profesia ma na to asi predurčuje, alebo to, že som kreatívny, tak ma to tam naviedlo. Tým, že som architekt, musím byť aj empatický, pretože potrebujem s tým klientom veľmi pracovať. A na záver toho takého výťahovej reči mám krátku zapálnu šnuru niekedy, čiže dekedy proste, jak sa hovorí ten klasika, že proste odstrelí ten dekel dekedy, ale snažím sa to vždycky držať v norme a pracovať kreatívne, lebo ten emócie, s emóciami sa veľmi zle potom pracuje. A vyrastol si vo Veľkej? No, ja som sa narodil na juhu, ešte na starom juhu. Žil som tam ale iba 4 roky. Mám iba také matné nejaké zo pár obrazov z toho, ako sa tam žilo, ale potom sme sa presťahovali do Veľkej, kde som ja celé to detstvo v podstate prežil. A ty sa identifikuješ ako Veličan? Popračan. Ale nie, ako, hej, skôr som asi ako Veľčan, keď to mám spisovne povedať. Tam som vyrastol, ako tam bolo to také rodinné detstvo, založené na takých tých bicyklovačkách, rozbitých kolenách, prvých bitkách, prvých pusách a tak. Takže akože také pekné romantické detstvo. Na základku si chodilo ste kam vo Veľkej? Nie. Ja som chodil na Francisciho do mesta. To je tam nad Forumom, pretože mama pracovala ako lekárka v nemocnici. Či my keď sme chodili do nemocnice, respektíve keď viezol otec mamu do nemocnice, tak nás vyložil na Francisciho. Celú 9 som tam vychodil od 1. do 9. ročníka. A tvoja mama, myslím, že zubná lekárka? Zubárka, áno. Alebo respektíve ortodontistka, či robila zuby. A tvoj brat išiel v tej linii, to si nerozmýšľal, že ty budeš zubár? No ja mám v rodine, áno, veľa lekárov. Ja som taká čierna ovca, som išiel do tej technickej veci a takej tej kreatívnej. Ale v rámci toho my máme v rodine aj, by som povedal, aj umeleckú vetvu. Štefan Spin, neviem, či poznáš, on ilustroval rozprávky, robil Zlatú knihu rozprávok a Striebornú knihu, to je také známe jeho. Takže ako možno, že tam v tejto vetve sa niekde nachádzam, ale mňa vždycky bavila skôr tá architektúra, tá kreatívna časť. Čiže z toho vznikla tá architektúra ako nejaká voľba? No, áno, rozmýšľal som potom, keď som začínal tú strednú školu, tak som rozmýšľal, že čo by bolo také pre mňa. Boli tam nejaké rôzne veci, ale tá kreatívna vec tam najviac tak prevažovala a som si hovoril, že čo ako najviac a my sme si tak s rodičmi sadli asi v prvom ročníku na strednej škole, že kde by som sa chcel asi smerovať, aby som sa na to tak aspoň nejako čiastočne akože ako keby zameral. No a začal som chodiť potom na výtvarky a na také, už ale také skôr také konkrétne výtvarné veci, kde som sa učil presnú kresbu ceruzov, busty a tak. No a potom rôzne boli kurzy, ktoré ponúkali vysoké školy, čiže tie kurzy som navštevoval. A tak ako vezme, 4 roky som sa tak kontinuálne pripravoval k tomu, že na tú architektúru by som šiel. A celkom ma to bavilo a proste potom v Bratislave som bol robiť skúšky a prijali ma. A nebol si nejaký cyklist, hej? No hej, akože to bolo také zase hobby. Keď som nekreslil, tak som sa bicykloval, hej, takže tak sme jazdieval som na bicykli, asi keď narážaš na to. My sme... Nie, že si bol v nejakom klube aj. To nebol klub, to nebol klub. Na tých fotkách to vyzeralo. Na tých fotkách, hej, to je... tým, že ja som žil vo Veľkej, ja som bol ministrant. V rámci leta sme s jedným pánom farárom Garajom, ktorého pozdravujem, a jazdili na bicykloch. Sa to volalo Don Bosco Tour. Myslím, že to ešte doteraz aj funguje. A jazdilo sa rôzne tie také túry po Európe. Ja som s nimi absolvoval 2 takéto túry. Jedna bola taká cez strednú Európu, čiže do Poľska, do Česka, do Rakúska, do Maďarska a naspäť na Slovensko cez leto. Nejakých 2500 kilometrov.
To bolo také veľmi zaujímavé, keď som mal 15 rokov a rok na to sme išli do Medžugoria, čiže z Popradu do Medžugoria na bicykloch. Tam sme potom skončili a potom vrátili sme sa cez Plitvické jazere naspäť. Bolo to fajn, akože v dobrom na to spomínam, vždy keď ideme okolo fary, tak si pamätám, jak sme tam boli, pamätám si takú tú vôňu toho priestoru, jak som vošiel, jak tam bolo to kalčeto, jak sa tam to ozývalo. Tak si vyrastal, potom si pilne študoval, aby si šiel Aj. študovať a vlastne sú asi v Bratislave? Študoval som v Architektúru. Bratislave, áno, na fakulte architektúry, na STUčke, na námestí Slobody. Bolo to také pekné štúdium, páčilo sa mi. Prvé roky boli ťažké, ale no to väčšinou vždycky tie technické školy sú také, že tie prvé roky sú náročné a treba sa tam nejakým spôsobom udržať. Ale potom už, keď som sa tie 2,5 roka tam udržal, už som si našiel ten systém, ako v tom plávať a celkom tú školu som si celkom tak užíval, akože na jednej strane boli tie technické predmety, nejaké fyziky a stavebná fyzika, a statika a tak, ale z druhej strany ja som si celkom užíval tie ateliéry, to je to najpodstatnejšie, ktoré je tá tvorba, ako architekt má tvoriť a v podstate dostaneš zadanie a máš na tom zadaní pracovať. Ako v prvom ročníku dostaneš, že neviem, tam autobusovú zastávku a tak úplne plot navrhnúť. A potom to ide do takých zložitejších a častejšie, akože do náročnejších projektov, po prípade sú 2 tie projekty. A tie projekty už od toho druhého ročníka, tretieho, už keď už sme prešli nejakú bytovku alebo niečo, tak ako už to začalo byť také fakt, že zaujímavé. My sme museli robiť aj modely fyzické, myslím, že sa to aj doteraz robí. A bolo to akože veľmi pekná vec s tým, že keď niečo tvoríš a nakoniec to vidíš, ako jak to vyzerá, máš tomu spravené vizualizácie, no a musíš sa postaviť pred porotu a musíš to odprezentovať. A už si mal vtedy nejaké, že čo ťa bavilo? Ty sa si mosty nerobil? No. Čo boli tvoje obľúbené budovy? Ako keď som bol na výške, tak v podstate v tom druhom ročníku som sa tak začal stretávať s takými tými budovami, ako mala Záhadit, čiže veľmi také zaoblené, organické tvary a veľmi ma to úplne fascinovalo, až som mal jeden ateliér, keď som si povedal, že ja také spravím. A veľmi rýchlo som vytriezol z tejto architektúry, ako to je veľmi náročné, je to komplikované a takého klienta nenájdeš, ktorý by takéto niečo zaplatil. No a ale tá skúsenosť vo mne zostala, akože obdivujem Záhadit, alebo ten ateliér, ktorý tam je, robia fantastické veci, ale rodinný dom by si taký nechcel mať. Potom, druhá vec, keď toto skončilo, tak ma začali fascinovať výškové budovy, mrakodrapy, ako som si povedal, že to je úplne peckové, ako krásne to vyzerá. A zhodou okolností sa mi vtedy podarilo prvýkrát dostať sa cez leto do Emirátov a som to vnímal, akože, aké to je úžasné, tá architektúra, vysoké to je. A tak ja som si hovoril, že jedného dňa chcem aj ja takéto veci tvoriť. No ale tie mrakodrapy si robil vlastne v Dubaji. Hej. Tam si to zažil. Tak sa mi podarilo sa mi. Ja som v podstate v druhom ročníku na vysokej škole dostal možnosť tam vycestovať na leto. Iba si to takto pozrieť, tak som to tak iba vnímal. Potom o rok na to som sa tam opäť dostal, ale už som išiel aj so životopisom ako študent, že si hľadať nejaké v podstate ateliéry, ktorých by som mohol pracovať, tak som si robil zoznam a hľadal som si, kde aký ateliér existuje a sme to hľadali. Poroznášal som nejaké životopisy a až na tretíkrát, keď som prišiel, už som išiel na celé leto, kedy som išiel, že mal som vybavené, vtedy trebalo vybavovať víza, mal som na 90 dní, čiže 3-mesačné víza. A išiel som s tým, že už konkrétne do ktorých ateliérov s portfóliom a tak. A podaril sa mi zohnať prvá stáž v ateliéri RMGM, kde sme pracovali v podstate na rôznych projektoch. Dostal som sa ku jednému veľkému projektu a ten sa volá Capital Gate. Je to najšikmejšia väža na svete, je postavená v Abu Dhabi. Ona je taká veľmi zvláštna, dokonca je o nej natočený dokument na National Geographic. Tak oni to, najprv sa stavia vždycky to jadro, výťahové betónové jadro, hej, a potom sa stavala celá taká ako škrupina celej tej budovy. Ale s tým, že oni vedeli, že tá budova je veľmi naklonená, tak to jadro oni zase vyklonili takto. A ak ju celú postavili, tak tá budova sa v podstate takto preťažila, s tým, že to jadro zostalo teda rovné a tie výťahy môžu teda v tom jadre chodiť. Ale ono to je v podstate predpäté do jednej strany a staticky to je tak, aby to držalo balans a drží to. A je to najšikmejšia stavba na svete a keď stojíš pod ňou dole a sa pozrieš hore, tak je to taký zvláštny pocit, že taká celá taká masa obrovská stojí a postavili to, akože tam sa v podstate iniciatíve medze nekladú. Potom som v podstate
začal pracovať v spoločnosti Goodwin Austin Johnson Architects a tam som pracoval samozrejme začal som ako architekt a pracovali sme na rôznych projektoch, hlavne základné školy, respektíve oni nemajú takže základnú školu, oni majú ako školu a bola to škola, kde bola materská škola a dokonca stredná škola v jednom. Myslím, že pre 2500 detí, že obrovská škola, obrovský komplex. A takýto projekt, to bol môj hneď prvý projekt, do ktorého som sa takto pustil. Bolo tam extrémne veľa nadčasov. Stihli sme to odovzdať, škola je dneska postavená. Častokrát sa hovorí, že architekt je šťastný, keď sa aspoň niečo od neho postaví. Ja mám hneď za sebou niekoľko stavieb, ktoré sa zrealizovali, čiže som mal takú šťastnú ruku na tie projekty, do ktorých som sa púšťal. Napríklad netoleruje odovzdanie neskôr, je to absolútne nonsens. Ja som tam zažil takú vec, že keď si predstavíš, tak my sme mali ateliér v centre Dubaja a mali sme 44. poschodie, všade takto ako presklené okná, všade. A sme potrebovali robiť na čas, tak sme prišli v podstate v našom ponímaní v nedeľu ráno, som prišiel, že dobre, tak potrebujem niečo dokončiť, tak sme tam prišli, sme robili. A tak to bol východ, západ a v podstate ja som pracoval, ako som videl, jak tak slnko zapadlo a tak piješ kávu, pracuješ, robíš a zrazu vidíš, jak sa tu nabrieždí, už ako začína vychádzať slnko a ty pozeráš, že wow, 8 hodín ráno a ja som stále v ateliéri. Ja som mal takto 24 hodín, som bol non-stop za počítačom, ale odovzdali sme to a ono to bolo také akože super, kým nemáš rodinu, tak ako ono to je super, dá sa takto fungovať, lebo robíš fakt, že na projektoch, na ktorých sa na Slovensku akože málo kto k takým projektom dostane. My sme súťažili s projektantmi, ako bol Norman Foster, Zaha Hadid, čo sú ikony architektúry, hej, to ako neskutočná vec, hej. Ku nám do ateliéru prišiel architekt Calatrava, takže respektíve jeho syn, ktorý je pokračovateľom, absolútna ikona architektúry. My sme s ním spolupracovali na projektoch. To je vec, ktorá sa mi tu nepodarí. Ale po čase, tam je to tak, že tu hore je rodina, potom je tá firma, respektíve je práca a potom je rodina. Ale po čase som to prehodnocoval a potreboval som to prehodiť. Hej, že tá rodina musí prísť na to prvé miesto. A tam začal ten prerod potom toho, že sme po 10 rokoch som začal uvažovať o tom, že aký chcem byť, akože či chcem sa venovať najviac tej práci alebo tej rodine. No a tá rodina na to prevážila v podstate, tak sme sa po 10 rokoch strávených v Emirátoch sme sa vrátili v podstate na Slovensko. No a prišiel som žiť do Popradu. Nie do Bratislavy, ako som Popračan, tak som si vyberal, hlavne som sa prísť naspäť tu do Popradu a som si spravil autorizáciu, otvoril som si ateliér a som si začať zháňať ako tie projekty. No a keď som si zháňal tie projekty, tak Komora architektov vyhlásila súťaže, do nich som sa prihlásil. A robil som rôzne súťaže. Ploty som už nerobil, už myslím si, že tie skúsenosti už boli celkom dobré, ale začali sme, bol tam hneď z okolností bola súťaž na parkovací dom v Martine, tak som sa do toho pustil. Ono tam bolo také zvláštne, že ľudia mi hovorili, že na čo do toho vôbec ideš, vidím, že si bol dlho v Dubaji, že to nevidíš, že nevieš, jak to funguje, že ako na čo to ideš, to už vedia, kto to vyhrá, to akože nechod do toho. A som sa do toho pustil a povedal som si, že ako pobijem sa o ten projekt. No a o mesiac na to sme ten projekt vyhrali, hej, podpísal som projekt a riešili sme ho. Čiže mám takú nádej, že stále veci fungujú správne. Keď si hovoril o tom Dubaji, že čo je vlastne také, čo si z toho Dubaja môžeme odniesť tu? Tak Emiráty fungujú na princípe takej tej vízie. Oni majú svojho vodcu, šejka Mohameda, ktorý vedie tú krajinu. Vždycky je, akože o ňom sú rôzne knižky, aké má vízie a tak. Čo sa mi na ňom páči, ako dobre, on má akože finančne je neobmedzený, ale on má víziu vždycky, ako keď je niečo moderné, nové a zaujímavé, tak vždycky sa to snaží priniesť hneď do Emirátov. Nebojí sa toho. Čo priniesť na Slovensko z toho Dubaja, hlavne by som to možno smeroval na tú víziu. Viem, že týmto smerom chcem a toto je to správne. Ja teraz, či sa budem niekde hľadať nejakú cestičku, tak uvidíme, to prispôsobíme, ale ten smer, že oni majú ten smer zadelený, že takto chceme ísť. A robíte, čiže spomínal si nejaké garáže, nejakú súťaž, čo si ešte dávno vyhral? To bol parkovací dom, nie garáže, lebo pozor, je rozdiel medzi parkovacím domom a garážovým domom. A v podstate tie súťaže sme vyhrali. Tento projekt, to bol môj prvý projekt na Slovensku, ktorý som vôbec spracovával a bol to hneď projekt, ktorý išiel cez EU, územné konanie, stavebné konanie, prekladky inžinierských sietí a tak. Čiže som si tam užil
všetko možné, ale bola to veľká škola života. Momentálne riešime projekty, rôzne projekty máme, niečo máme v Tatrách, niečo máme v iných mestách, pri Trnave máme veci. Ako nefokusujeme to iba na Poprad, ale už si začíname vyberať tie projekty. Predtým sme na začiatku brali všetko, teraz už zistujem, že všetko nevieme brať, už sme takisto naplnili nejaké kapacity a už sme, myslím, že taký celkom dobre rozbehnutý, etablovaný na trhu a myslím si, že do budúcna budeme sa aj rozrastať, že budeme mať väčší ten ateliér. Z tých takých zaujímavých popradských akože, projektov, tak robíme jeden taký veľmi zaujímavý projekt a to je projekt do popradskej konkatedrály. Robíme pre nášho pána biskupa, robíme trón alebo kreslo, ktorý sa volá, že katedra. Z toho vyzbilieva ten názov, hej, že konkatedrála, tak tam musí byť katedra. Konkatedra. Tak je to tá katedra pre biskupa, ktorý bude sedávať, čiže ak bude slúžiť omše otec biskup, tak bude toto kreslo využívať. A bude to iba pre neho. Takže ja som sa na to ponúkol alebo podujal, pretože tá konkatedrála má určitý rukopis a chcel som, aby to kreslo alebo ten trón, keď ten prvok tam bude osadený, aby aby do tej katedrály pasoval, alebo konkatedrály. Čiže vyslovene vychádza z tých tvarov a materiálovej bázy, ktorá v tom chráme je. Ale čoskoro sa to budeme prezentovať, takže to potom uvidíte. Tešíme sa, budeme sledovať. Hej, ďakujem. Ale možno tým, že predsa to tempo je pomalšie v tom Poprade, tak môžeme mať viac času. A myslím, že si sa zapojil aj do ďalších aktivít. A my sme sa prisťahovali do Popradu a z hodou okolností sa nám podarilo zohnať rodinný dom v meste, kde sme začali bývať. A tam sa nachádzal park. Chýbalo tam nejaké detské ihrisko, chýbal tam nejaký taký ten dotyk toho, aby sa tam deti mohli hrať. A tak sme sa do toho trošku pustili. Napísal som žiadosť na mesto, samozrejme, aby to bolo akože všetko košer, tak sme to spravili a potom, keď sme dostali toto povolenie, na niektoré veci, samozrejme rúbať stromy a takéto veci sme nemohli, tak sme sa pustili do toho, že sme upravili trávu, očistili chodníky, ostrihali trošku kríky, vyčistili to, kvantum odpadu sme tam ďalej vyniesli. A ono to bolo také celkom zaujímavé, lebo my sme to začali ako robiť sami. Hej. Chodil som tam po robote, alebo potom, keď som skončil pracovať, tak som si povedal v rámci aj takej tej psychohygieny, že idem a sa tam o to postaram trošku. No a po asi 4 dňoch, keď som takto pracoval, prišiel za mnou ďalší človek a povedal, že či sa môže teda pridať ku mne. A začali sme robiť dvaja. A už sme tam boli dvaja, už sme kamaráti a takto to išlo ďalej. A po mesiaci prác v tomto parku sa nám podarilo, že sme tam boli 8. A bolo to veľmi zaujímavé, lebo vznikla malá mikrokomunita. Ja som si vtedy uvedomil, že ako malé dieťa, keď som bol, tak sme poznali všetkých okolo susedov, všetkých som poznal, všetkých aj na druhej ulici, ktorí boli, jak sa volali a tak. A sme mali dobrý vzťah. A teraz sa ľudia nepoznajú ani pomaly o 2 domy vedľa, neviem, kto tam býva. A takto sa nám podarilo zase tak zjednotiť nejakú tú takú mikrokomunitu. Sme sa začali o tom baviť, že ako keby sme všetci tvorili takú komunitu. Keď máš dobrých susedov a dobre s nimi vychádzaš, tak v podstate sa ti žije hneď už o 30% lepšie. A potom ste tomu dali nálepku Spolu tvoríme Poprad. Chceli sme to stávať na tom, že spolu, ako reálne ako spoločnosť, ako skupina ľudí, poďme to spolu a poďme tvoriť. Hej. Ako to tvoríme má takisto 2 významy. Jedno je také, ako že spolu sme, ako spolu, tak ako sme, spolu tvoríme ten Poprad, ako ty a ja, ale aj spolu tvoríme, ako kreujeme, v zmysle, že každý deň tým, ako sa správaš, ako funguješ, ako si oblečený, to mesto tvoríš. A proste, čiže toto je, že spolu tvoríme a ten Poprad, hej, my sme spolu tvoríme Poprad. A sa k vám postupne pridávajú ďalší ľudia, alebo ako to? Ono to tak rastieme, my sme ako oficiálne zaregistrované OZ-ko a rastieme. V podstate zo začiatku sme boli teda 3, tak jak na OZ-ko potrebuješ, ale v podstate dnes sa okolo nás pohybuje okolo 30-35 ľudí. Máme takú otvorenú tú skupinu, je to, keď sa chce niekto pridať, stále môže, ale sú tam 2 základné pravidlá, ktoré máme a to je prvé, že musí vedieť kritiku dať, ale hlavne musí vedieť kritiku prijať. My sme dokonca minulý rok, respektíve tohto roku sme odovzdávali do participatívneho rozpočtu mesta Poprad, ktorý bol prvýkrát, sme odovzdali 7 projektov, snažili sme sa ísť do každej mestskej časti. Sú to projekty, ktoré
prospešné projekty, aby som to nazval, ako sú to malé projekty, ktoré môžu zlepšiť ten život v meste. Ako ide o to, že my sme chceli poukázať na niektoré chyby alebo nedostatky, na ktoré si ľudia už zvykli. Hej, napríklad, keď je kruhový objazd, veľký kruhový objazd, kde máme aniela, tak jedna časť, ktorá tam je od západu, ktorá sa, keď prechádzame, tak je tam také vydúpané blato, hej, chodník. Toto bláto je tam 20 rokov a proste snažil som sa na to poukázať, že tento chodník môžeme predsa opraviť. Hej, ako poukázať na to, že spravme tu predsa ten chodník. Ale boli projekty, ktoré boli napríklad, keď vozím svoju dceru do škôlky, tak pre škôlku nie je miesto, kde by som mohol zastaviť auto alebo niekde odstaviť to auto a zaviesť deti do škôlky. Tak sme tam navrhli taký odstavný pruh, ktorý by sa mal teraz takisto realizovať. Tento projekt vyšiel. Potom na sídlisku Juh 3 my sme zase navrhli také detské dopravné ihrisko, pretože tam bola plocha, asfaltová plocha, ktorá bola nevyužívaná. Tak sme navrhli také dopravné ihrisko, ktoré má reflektovať to, aký je Poprad. Hej, tam na tom ihrisku, na tom dopravnom ihrisku boli iba čiary nakreslené, ako nový asfaltový poter a čiary. A sú tam nakreslené zimný štadión popradský, tam je ako, čiže tá architektúra popradská, je tam nemocnica, aby sa deti mohli hrať na sanitku a tak. Sú tam požiarníci, samozrejme polícia, je tam mestský úrad hneď vedľa. Vychádza to, akože je to tak detsky kreslené, ale vychádza to zhruba z tých tvarov, ako tá architektúra vyzerá. A sú tam potom rodinné domy, nejaké bytovky, čiže deti sa môžu hrať, že sa naháňajú potom po Prade. Myslím si, že tento projekt je taký celkom zaujímavý. Nie je to priamo dopravné ihrisko so semaformi a tak, ale na tú takú základnú hru pre deti s odrážadlami na bicyklikoch a tak môže to dosť poslúžiť. Čiže si skúsil, že aké to je robiť veci ako občiansky aktivista, máte občianske združenie Spolu tvoríme Poprad. A treba je dobre byť aktivistom, alebo niekedy už je na stole myšlienka, že aktivista nedokáže všetko urobiť. Či si už ty narazil na tvoje limity? Čiastočne áno. To OZ-ko má svoje limity. Hlavne je to samozrejme rozpočtová vec, samozrejme, čiže my sme nezisková organizácia, respektíve OZ-ko, ktoré funguje iba so svojimi financiami, poprípade máme nejaké granty, keď sa vieme k nejakým dostať, ale ten dosah a tá sila zmeny je tam veľmi, veľmi limitovaná. Ale zase dosť to motivuje tých ľudí. To som rád, keď vidím tých ľudí, že majú tú chuť to meniť, aj napriek tomu, že sa do toho chcú pustiť, že si chcú tie rukavy vyhrnúť. To je ako veľmi, veľmi pozitívne a veľmi to vnímam, že tí ľudia, im tá zmena, respektíve oni tým žijú. Oni tým žijú a sú stotožnení s tým, že tú zmenu chcú. A som veľmi rád, že sa do toho takto zapájajú. Ale tie limity tam sú. Samozrejme, niektoré veci prejdú, niektoré granty sa nedajú zohnať, alebo na to sme veľmi mali, poprípade sme niečo nestihli. Čiže áno, v rámci OZ-ka je ten dosah limitovaný. Tak uvažuješ to potom posunúť niekde ďalej do komunálnej politiky? Je táto vec na stole? Samozrejme, ale je to veľmi zložité rozhodovanie. Nie je to len o tom, že áno, ja chcem, ale proste, ak sa máme do toho pustiť, tak musíme byť pripravení zodpovedne. Nie len s nejakým akože vizuálom, ale takisto aj s kompletným programom, s tímom ľudí, vyskladať nejakú fakt, že tú víziu pre to naše mesto. Pracujeme nad tým a budeme sa to snažiť odprezentovať, len je to fakt, že veľmi veľa roboty a verím, že sa nám to podarí to nejako preznačiť. Čo by som chcel priniesť ja, je proste začať úplne, ale že úplne od spodu. Úplne od nuly, preto my ideme tým OZ-kom, preto ideme postupne, máme takú radosť v tej práci, ktorú robíme a teší nás každý ten malý úspech, aj ten malý úspech, ako keď sa nám podarí značku osadiť, je super, my sa z toho tešíme, lebo sme niečo posunuli ďalej, hej, zase sa trošku zlepšili. A keď posuniem to mesto o 5 cm, je to dobre, keď o meter, je to lepšie, ale keď viem posunúť aj o kilometr, prečo by som ho neposúval lepším smerom, hej, čiže preto sme začali tými malými krokmi a začíname úplne od seba. Keď mám ten park pozametať, tak to spravím. A keď mám pozametať aj na budúci rok, tak ho pozametám aj na budúci rok. Robím to pre seba, pre svoje deti, pre okolie. No napríklad zametať môže každý. Môže. Ale napríklad keď si architekt, že má to nejakú špeciálnu výhodu
Pre teba, keď je človek v komunálnej politike, už keď sa posunie ďalej, keď je architekt, má to nejakú špeciálne kúzlo? Tak v podstate, keď architekta vieme preložiť ako mestotvorca, by som to mohol takto povedať, akože architekt je určitým spôsobom mestotvorca, ale je rozdiel robiť projekt pre klienta, kde mám konkrétneho klienta, konkrétny projekt, konkrétny rozpočet a robiť nejaké to projektovanie alebo to smerovanie mesta pre mesto, akože nejakú víziu mesta. Tam už tam neriešim to, že či ľudia budú bývať v žltých domoch a či budú mať plastové okná, nejaký ten detail, ale skôr ja sa snažím tým ľuďom nastaviť nejaké to smerovanie, ako by možno mohli žiť. A keď im poukážem, že ak toto opravíme, tak sa všetkým vám zlepší život o trošku. Keď k tomu pridáme ešte toto, zmení sa aj toto. Čiže snažím sa byť taký ako empaticky, ako som na začiatku spomínal, ako hľadať tie zlepšenia tým ľuďom, ako ten život vieme zlepšiť pre všetkých. A teraz máme vlastne zhruba 35 rokov od čo sme vlastne po páde komunizmu. Tých primátorov v Poprade už bolo vlastne celkom dosť. Ale akože boli tu akože dlhé roky. A keď na nich tak akože pozrieš tak dlhodobo, že čo by si robil vlastne inak? Málo sa komunikuje komunálna politika s občanmi. Že ľudia nevedia, ako funguje mestské zastupiteľstvo a keď sa pýtam, napríklad párkrát som sa pýtal ľudí, že koľko máme poslancov v meste, len tak zo srandy a dostával som veľmi zvláštne odpovede, čo ma celkom zarážalo. Keď som sa pýtal ľudí, že koľko je rozpočet mesta, tak akože tiež ľudia strieľajú čísla úplne od veci a nie úplne rozumejú tomu. Ja ich chápem, oni nemajú na to momentálne čas, ale mesto by ich malo v tomto edukovať. Malo by byť mesto, mať tú snahu s ľuďmi komunikovať, predstaviť program, povedať, čo chceme spraviť, čo sa chystá, ako to bude, prečo to je tak, ako som sa rozhodol a byť viacej otvorený ľuďom, proste prísť medzi ľudí. Toto by som myslím si, že robil asi ináč. Samozrejme, my máme iný program nejaký alebo niečo, ktorý budeme prezentovať, ale v rámci tej otvorenosti myslím, že v tomto by som bol asi iný. Tam by som sa videl, že by som to otočil iným smerom, trošku viac poľučtiť to trošku. A trúfa si aj ty byť takýmto primátorom alebo ísť do tejto arény? Máme tým, máme víziu, máme nápady a ako náhle ja tú podporu obyvateľov pocítim, tak určite do tohto pôjdem. Super, tak milí obyvateľia, podporujte Joža a ty môžeš dať veľa lajkov, pačikov, komentárov, tak on do toho pôjde. Takže poďme spolu tvoriť Poprad. Ďakujem veľmi pekne. Čaute, ďakujem, že ste s nami, tak sledujte nás v svojich obrazovkách alebo na Spotify, kde len chcete. Čaute.